Tož, dámy a páni. Tož, dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Elden Ringu. Vítajte v južnom Limgrave a hej, pokračujeme v našom Let's Play. Ja som si teraz dával od Elden Ringu nejaké 2 dní pokoj, pretože som mal piatok, mal som jeden day off a vtedy pravda, že videá nevychádzajú, no ale sme späť a musím povedať, šialene som sa tešil, takže dúfam, že ste sa tešili aj vy. No a jestli áno, tak nezabudnite dať palec hore. Hlavne teda v podstate, jestli si pozriete túto epizódku, pravda, že? Dajte palec hore, no a jestli sa vám pravda, že bude páčiť, logicky, že jo? No a hej, poďme na to, boys, poďme na to. Tak, hneď tu pozbierame nejaké rastlinky a tam pred nami rovno vidíte jednu krásnu vec. To je tá socha na tom kopci, o ktorej som vám už hovoril, že jakmile takúto sochu nájdete, tak vám ukáže k miestu najbližšej hrobky, takže teoreticky to je vec, ktorú by sme mohli spraviť prvú, akurát ja mám taký pocit, že táto hrobka tu bude možno docela hardcore, takže viete čo? Ne, nespravíme to tak, spravíme to inak, spravíme to postupne, aby sme to mali čo najľahšie, okej? Okay? Spravíme to tak, aby sme túto hru mali čo najjednoduchšiu, aby sme si to nerobili zbytočne ťažké. A spravíme to tak, že títo vlci nás tu nezaujímajú. Počkaj, dáme si nejaké značky na mapu znova. Takže toto tu vyzerá zaujímavo, toto tu vyzerá zaujímavo, toto tu vyzerá zaujímavo, toto tu vyzerá zaujímavo a toto tu vyzerá zaujímavo. Týchto 5 vecí vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo, keď sa na to na mape pozriete, takže hneď ich pôjdeme skontrolovať, pravde. Ooo, houbičky, to je tak skvelé. O, vlčici. Ok, jeden, druhý. S vlkou sú... Oh shit, počkaj, máme zásek. Oh shit. No, ty vole, mám zásek a vlci ma skoro zajebali, pretože som mal obrovský zásek. Ja neviem, jak to na tom videu vyzerá reálne, tie záseky. Ale u mňa to bol, no dobro, dobrý trojsekundový freeze. Ale to sú veci, ktoré... Oh shit, ty vole, ty vlci ma normálne zabijú, hej. Ty vlci ma normálne zabijú, pretože si nedávam bacha. Ja ti dám, ty kunda. Chcípni, vole. No, vidieť, že som to teraz chvíľu nehral. Že vlci ma tu skoro pozabíjali, pretože som mal extrémny freeze. Hovorím, neviem, jak to bude vyzerať na tom videu. Hlavne neviem, jak to bude vyzerať, čo sa týka zvuku. Pravdepodobne to tam zapraská, pravdepodobne to tam... No, osobne si myslím, že to nebude až taký zásek, ale prísam bol pre mňa to bol teraz trojsekundový zámrz. Totálne trojsekundový zámrz hry. A vec je, že... To sa v Elden Ringu stáva. Hlavne, ako dosť často sa mi to stáva, keď to spustím zo pár krát a potom to už väčšinou beží plynulejšie, ale stáva sa to stále. Proste jednoducho táto hra není úplne najlepšie optimalizovaná, ani od začiatku nebola. Well, bohužiaľ, no, to je trendom v dnešných hrách už, s tým sa nedá veľmi nič robiť. Zabijeme tu krysky a to ma rozhodilo natoľko, že tí vlci ma tam skoro zavraždili. Takže ono je to také troška ako... Iné, keď len hráte a máte zásek a iné, keď nahrávate a máte zásek, pretože instantne, keď len hráte a máte zásek, tak sa to zrazu rozbehne a hráte ďalej, že jo? Keď nahrávate, tak zrazu máte v mysli plno veci, ako ty vole, neposralo sa video, jak to bude vyzerať na tom videu, nepojebe to úplne zvuky, nepojebe to proste synchronizáciu zvuku a hlasu a takýchto vecí. Zároveň trpíte takým tým, že je na váš väčší tlak, pretože nechcete vyzerať jak totálny kreténi, že jo? Nechcete vyzerať jak nooby v tej hre, takže ako hneď tam máte na mysli milión vecí pri tom nahrávaní, že jo, zároveň jak to budete komentovať a tak ďalej. Ó, oh, tu máme cestu dole, hello. Takže ono, ako jak tam máte milión vecí zrazu na mysli, tak potom sa nedostanete, neskočíte do tej hry, tak insta... Oh, wow, ty si čo? Ok, neviem čo si ty, ale teraz si už mŕtvy vyzerá, takže ty vole, je to tu hodne nebezpečné, jak sa tak na to pozerám. Je tu veľa krvavých škvrn a druhý. Au, shit, ok, už chápem. Jo. Ale prečo to nevyriešiť jednoducho, že jo, máme ohnivé bomby a ja už som hovoril. Chcete používať ohnivé bomby, chcete používať nože, chcete používať díky, kamaráde, v tejto hre sú úplne excelentné. Tak, čo máme vnútri? Bedinka, hello, vaše bedinke. Taká špecialitka, Winged Sight. Winged Sight je zbraň, ktorá je v prvom rade pre fate buildy, mám taký pocit. A jo, ona dáva
Chaos Bleed, Bloodlust Buildup, čiže je to bleedová zbraň a zároveň je to holy zbraň, dáva sveté poškodenie. Má scaling zo Strange Judexu Fateu. Videl som hodne veľa ľudí behať s touto zbraňou, takže predpokladám, že keď ju poriadne vylepšíte, tak je dobrá. Ja keď som aj hľadal klerika, tak musím povedať, že som ju nejak extra neskúšal, pretože som používal iné typy zbraní, takže není som si istý, dajte určite vedieť v komentároch, jestli ste túto zbraň niekedy používali, jestli si myslíte, že je dobrá, jestli by som ju mal niekedy v budúcnosti na nejakom prechode využiť. Pretože, neviem, mne sa nejak extra zhľadovo nepáčila. Keď skúsime vyskákať túto ruinu, uvidíme, čo to tu máme na tejto ruine. Lepšie, jednoduchšie by to bolo, pravdaže, oh shit. Jednoduchšie by to, pravdaže, bolo s torrentom, nikam nejdeš, hovno. Ok, dobre, je mŕtvý. A máme Divine Fortification. Hej, ja som si neistý, či som túto vec vôbec niekedy zobral. Možno, že prvýkrát. Čakaj, aký mám vlastne weapon art? Ok, weapon art máme všelijaký. Takže ho budeme používať, pretože furt si musím pripomínať, používajte weapon... Á, do prdele. Používajte weapon art. No tak tu budeme mať prúser, boys. Tu budeme mať prúser, pretože to je ďalší Evergaul. A to znamená jediné. To znamená boss fight, okej, a ja najprv ale tento Evergaul obídem. Teraz ma nezaujíma úplne. Weeping Evergaul ma teraz úplne zaujíma, pretože ja chcem ísť do tejto časti tu. Čo to tu máme? Okej, Fort Church of Marika. A máme tu hlavne v prvom rade nejaké, jo, ako materiály určite, ale pozrite sa na to, ďalší týr, hej. Ďalší Sacred Tier, to znamená Estusa zrazu plus 2, hej. Instantná Estusa plus 2, krása. Tak, ja tu vyčilujem cecíky. Dáme level upíček nemôžeme dať, ale môžeme tu flašku instantne na plus 2. No a tu sme si otvorili bonfire, čiže ja odtiaľto na chvíľku zmiznem, pretože chcem ísť ešte do jednej lokácie. Sem sa potom môžeme kedykoľvek teleportnúť, ale vrátime sa k tomuto nomadic merchantovi, pretože jak som hovoril, spravíme to tak, že vyzbierame čo najviac upgradeov, aby sme to potom mali jednoduchšie. A teraz sa veľmi jednoducho dajú získať ďalšie upgradey. Ukážem vám instantne jeden. Jo, tuto jak bol ten Night Calvary, tak... Tuto máme takú krásnu vec, tam sme získali tú mapu, ale my pôjdeme teraz po tomto útesie. Pôjdeme po tomto útese, vyzbierame nejaké veci a zasekneme sa medzi stromami, jak totálny kryploidi, jasné, pravdaže, to k tomu patrí. No a pokračujeme. A vidíte tam ten strom? Ajaj, ajaj. Opa. Neviem, koľko teraz potrebujem Golden Seedov. Rýchlo odtiaľ to vypadneme. Neviem, koľko teraz potrebujem Golden Seedov na plus 6, ale budem sa modliť. Budem sa modliť, že tu bude ešte jeden. Ono je dosť možné, že teraz trepem kraviny. A na plus 6 bude treba aktuálne viac Gold Seedov. Možno, že budú už treba 2. Ale myslím si, že zatiaľ sme robili len jeden upgrade, takže to by mohlo znamenať, že ako ešte jeden upgrade bude za plus 1. Takže podľa mňa to bude za plus, na plus, teda 6 estusov. 6 estusov a za jednu, jo. Super, takže máme to. Tak, teraz keď sme zobrali tento strom, tak čekujte na to. Zrazu nemáme 5 estusov plus 1, ale 6 estusov plus 2. A to je mega veľký rozdiel. To vám teda garantujem, že je to mega veľký rozdiel. Ale tu sme ešte neskončili. Tu sme ešte neskončili, pretože ešte pôjdeme, jak keby pred tými hradbami. Okej, okay, herba. Okej, zoberieme tieto vecičky tu. Zoberieme nejaké tie kytičky tu, jasné. To je najlepšie, proste chodiť len tak na Mountovi, chodiť len tak na Torrentovi a všetko tu ujebáva ti. Ideálne nejaké houbičky by sa šikli, že jo? Houbičky. I need more houbičky. Nie je tu moc houbiček, to je fakt. Dobre, tu vysadáme. Takže my sme vlastne prešli odtiaľto, sem týmto kanionom ďalej, okej? A čo tu máme, čo tu máme, čo nás čaká, čo nás neminie? Yes, tu máme motýlkov, tých pravda, že bereme. Oh shit. Tu máš bombu, Krisko. Ty vole, táto Kriska. Ok, získali sme Yellow Ember. A tie Krisy, jak ste si určite všimli, majú svietiace oči, ale bacha na to, nepomýliť si, toto sú nie tie svietiace oči, ktorých som hovoril, že dávajú viacej duší, toto sú iné svietiace oči. Toto sú veľmi, veľmi, veľmi zlé svietiace oči, okej?
sú dobré svietiace oči, také tie zlatkavé, že jo, tie vám dajú proste 5 krát viac duší a ste vysmátí. A potom sú tu zlé svietiace oči. A zlé svietiace oči sú také viacej, jakéby horiace, taký viacej, jakéby plameň. A dokeď zbadáte, tak je zle nedobre, pretože to znamená, že tí nepriatelia sú fucking úplný kreténoši, vytretí, šialení magori, ktorí vám najskôr podpália mačku a pochčiu obývačku. Alebo niečo také. Možno podpália obývačku a pochčiu mačku. Ja nevím, proste, hej. Niečo z toho. Takže sú to úplný magori, takže bacha na to, sú úplne crazy as fuck. A oni sú totižto postihnutí plameňom Three Fingers. Three Fingers je entita v tejto hre. Keď to môžeme vyzbierať. Three Fingers je entita v tejto hre, ktorá vlastne zapaluje v bytostiach toto šialenstvo. A tými útokmi, ktoré dostávate od nich, tak to šialenstvo vo vás naberajú. Je to status efekt. A keď ho naberú, tak dostanete poprvé poškodenie, po druhé na nejakú dobu stun a není to príjemné. Proste není to príjemné. Jo, vidíte, jak im horia oči? Jo, tak to je zlý plameň. To je hodne zlý plameň. Okej. Tak, ja im tam hodím jednu bombičku. Aby som ich krásne zrušil. Tuto sú, by the way, tieto špeciálne rastlinky. Je log. Neviem, čo to nie je log, presne. Ukáž, pozrieme sa na to. Jo, ono sú to malé, akéby oči, alebo čo? Prej to rastie v krajinách, ktoré sú postihnuté práve týmto frenzy. Jo, že je to nebezpečná toxická rastlina, no a tuto máme postihnutých aj miestnych villagerov. Bacha na to, v sekunde, keď majú nepriatelia takéto oči, tak si na nich treba dať troška viacej bacha, pretože majú moveset jak normálni nepriatelia, klasicky, sú to obyčajní sedláci, nie je to až taký problém, ale, majú väčšina ešte nejaké útoky navyše, ktoré práve vyplývajú z toho ich frenzy, takže je ideálne si na to dávať troška bacha, pretože vás môžu hodne prekvapiť, jo? Toto sú oni. Oni sú naživé, bacha na to. Väčšinou ich zabijete veľmi jednoducho, pretože, ako hovorím, sú to obyčajní sedláci. Ten frenzy im nepomáha nejak v tom, aby boli silnejší, ale väčšinou ich nechcete nechať nič veľmi urobiť, pretože jestli to náhodou spravíte, tak mohli by vás nemilo prekvapiť. Ale zrovna táto sa dá ešte docela v pohode. Takže tuto nič extra nehrozí, proste nabehnite k ním, zničte ich. Dostali sme štít. Flame Crest Wooden Shield, ktorý má na sebe symbol toho ohňa. Že je to varovanie pre tých, ktorí by sa chceli priblížiť k tejto osade. Pretože je postihnutá práve týmto frenzy. Okej, tento weaponár až taký silný není, ak pozerám. Dokonca ani Krisku nevie rozsekať na jednu ranu, čož je docela kurva smutné. Tento weaponár asi budeme musieť čoskoro vymeniť, akmile budeme pri nejakom ohni. Dobre, takže tuto máme troška zapálených vesničanov, paráda. To sa oplatí, a čo máme tu? Jo, bacha. Jo, ako tento weaponár, on má určite zase nejaký ten poise alebo hyper armor. Takže sa nedá moc zrušiť, ale celkom mi príde veľmi chabý, je to obyčajná otočka okolo nás. Jo, teraz som ho napríklad aj nezasiahol, hej. Myslím si, že obyčajné sekanie je v tomto prípade o dosť jednoduchšie. No ale čo je tu úplne skvelé, je, že tu máme sochu. Okej, pozor, tam sú ďalšie krysky. Možno, že v item craftingu, keby som si spravil nejaké ďalšie bombičky. Dobre, jedna kryska. Zaútoč, dobre, dáme si healing. Teraz už by mi mal naberať krásne celý život a túto krysku vybombardíme. Tá krása a... Oh shit, ona ešte žije, jo. Not anymore. A tu máme práve Flame of Frenzy tu získate, čož je jedna z hodne dobrých inkantácií popravde na začiatku pre klerika. Flame of Frenzy nájdem kde, jo, tu je to. Jo. Ono v podstate spravíte pre seba takú obrovskú vlnu, takú obrovskú, ne vlnu, ale proste vybombardujete pred sebou
dá sa povedať, určitú oblasť. Tu máme Sacred Tyry ďalšie, takže plus 3 flašky, počúvajte sem. Na to, aká je to jednoduchá lokácia, tak ako ďalšie Sacred Tyry, paráda. Jo, ono je to proste, vybombardujete pred sebou v určitoj kone, vybombardujete nepriateľov a je to hrozne dobré na veľkých nepriateľov. Nenormálne rýchlo to vie zrušiť obrov. Nenormálne rýchlo to vie zrušiť obrov. Tu máme nejaké mushroomy. A ma zaujímalo, či tie mushroomy... Jo no, hej kamaráde, mne začínajú ťažko dochádzať. Začínajú mi ťažko dochádzať mushroomy. Tuto máme nejaké rúdreziny. Ty sú docela dobré, by the way, rúdreziny. Neviem, už si nepamätám presne na čo, ale viem, že rúdreziny je veľmi dobré zbierať. Oni sa väčšinou nachádzajú v lese, pri stromoch a tak ďalej. Oh, tu máme demihumanov, jo. Polo ľudí. Ok, to som nečakal úplne. Dobre, jeden je dole. Neviem, čo tu robia demihumans, ale serem asi na nich. Serem asi na nich, zdrhnem ich a vypadnem odtiaľto, ono ich není treba zabíjať. Vlastne tu už nič není pre nás. Máme všetko doslova hotové tuto. Takže budeme pokračovať inou cestou. Ja totiž to pre vás mám ešte plno ďalších vecí, ktoré v tejto lokácii musíme pravdaže spraviť. Takže utíkej, Foreste. Ja tu sa dávalo, v tejto village vyvolávať. Takže to bol Ailing Village a Cthulhu Baptism Church. No a teraz sa presuneme sem, pretože prehľadáme tento les, ktorý sme chceli prehľadať, dnes sa presuneme do tej ďalšej oblasti, okej? Okay? A máme tu ešte, ako, hej, v tejto oblasti je prekvapivo veľa hrobiek, jo, je tu prekvapivo veľa lokácií, ktoré môžete prejsť, vnútorných lokácií s bossmi a tak. Je tu hodne veľa, ako tento juh má strašne veľa nadspaných vecí. Čo to do prdele bolo, že po mne vystrelilo? Okej, shit. Jo, by the way, na týchto demihumanoch je docela zaujímavé, že keď im zabijete takto vodcu, tak oni sa prestanú úplne brániť. Okej, okay, ale teraz budú strieľať po mne tam zvrchu, že? S tou balistou. Shit, run. Jo, sem dole sa potrebujem dostať. Bez toho, aby mi treba urvali prdel s tou balistou, to by bolo úplne skvelé. Tak, potrebujem sa dostať sem dole. Okej, tu máme ale nejakú zrúcaninu, takže na tu sa pravda, že pozrieme. Takéto veľké kusy zrúcanin sú vždycky zaujímavé. No, ako občas tam nenájdete absolútne nič. Občas tam nájdete niečo cool, záleží. Oh, čo to tu máme? Oh, it's an ambush! Pekne ste si ma vystriedali, vy kokotkovci. Čo takto chcípnúť zmrdí? No poď, buchni si. Kamo, jak to, že sa mi neodrazil od štíta? WTF, to bolo divné. Gold tingled excrementy. Doslova sme tu našli pro vás, aby som sa mohol pravdepodobne obesiť. A zlaté hovno sme tu našli. No to je úplne paráda, hej. Zlaté hovno a fucking lano, hej. No to je úplne luxus toto. A počkaj, tuto máme ešte jednu ruinu, na to by sme sa mohli tiež pozrieť. Ja najprv prehľadám asi ten les a potom sa budeme venovať hrobkám, okej? Okay? Houbičky. Zbierame po dve houbičky väčšinou, to je super. Op, slepá ulička, tak sem to asi nepôjde. Ale tu vidím v tom lese nejaké príjemné ruiny. A ja som si chcel... V equipmente. Tuto som si chcel dať nového samona, neviem, či ich budem môcť vyvolávať, ale máme tu tých demihuman ashes, že jo. A ja som si tých demihuman ashes chcel, uvidíme, či ich budem vedieť vyvolať, pretože ja nemám teraz moc v MPčkách. Tak snáď jo, neviem koľko stojá, nepozeral som sa. Snáď ich budem vedieť vyvolávať, to by bolo úplne super, hej. To by bolo úplne super. A to tu máme, hej kamaráde, chcípni vole. A do prdele, vlkodlak jo. Tak ja si ich vyvolám. Jo, môžem si ich vyvolať, super. To je sice hrozne moc, ja som si doslova vyvolal. Svoju bandu... demihumanov. Ty vole, tak teraz mi zachránili prdel, hej, borci.
Ja som si zachránil doslova, ja som si doslova ako privolal svoju armádu demihumanov. Dobre, paráda. Proti nepriateľskej armáde demihumanov. Hej, boy! No dobre, čo máme ale ďalej v týchto ruinách, pretože ja sa stavím, že tu bude ešte niečo zaujímavé. Dokedy vy neodídete z tej oblasti vyvolávacej, tak oni vás budú následovať, alebo... Ale minimálne by vás mali následovať. Poďte vy smradi. Tak, je tu plno houbiček, čo je vždycky cool. Čo si nasraný, kámo, chill. Máme do seba Estusu. Ja v takýchto ruinách väčšinou nachádzate nejaké vchody do podzemia a podobné veci, takže... sa to rozhodne oplatí preskúmať, minimálne občas je tu dokonca aj boss nejaký a tak. Káš, pozrieme túto väžu, ty vole, jak sa dostanem dovnútra? Alebo tam sa nedá dostať dovnútra? Myslím, že tam sa ani reálne nedá dostať dovnútra. Hej, dobre, poskakujú. Sa vedie dostať Arteria Leaf, čož je vec, ktorá je hrozne divná. Ja čo som teda pozeral, tak oni píšu, že Arteria Leaf je hrozne vzácny, niekedy ho nachádzate v pokladoch a tak. Ale fakt je, že ten Arteria Leaf reálne je úplne k hovnu, alebo minimálne ja som nenašiel. Oh boy. OK, zbavíme sa najprv malých zmrdov. Aha, jestli im teda nebude takto jebať, čo im asi teda ako bude. Ty vole, koľko vás tu je, vy kundy malé? Oh boy, toto nie je dobré. Oh boy. Tu máš. Je tu hrozne veľa tých malých sráčov. Dobre, veľký sráč robí problémy, ale... vyzerá tak, že už je prakticky po ňom. Ja ho skúsim ubombiť. Aby som sa nemusel približovať. Tak, teraz pár kukrí, to by ho malo doraziť možno. Zatiaľ, že moji borci ho pekne tankujú. Oh yeah, haha, boy! Demihuman Queen Staff, to je pre magičov a Crystal Burst, to je pre, tiež pre magičov. Ja len ste videli, že občas robil nejaké spely, tá ich kvína. Takže ona ako, hej, máme tu ešte nejaký špeciálny ľud. Jo, toto je to. Vy vidíte proste fialový ľud a fialový ľud väčšinou má znamenať niečo naozaj dobré, že jo. No a vám zistíte, že sú to fucking Arteria Leafy. Ja vám zistil, že oni sú ako moc dobré není, no. Oni sú fakt ako nejak extra super není. Lebo minimálne som tam nevidel žiadny recept, ktorý by nám extra pomohol. Je hrozne škoda. Tože sa toto tvári, aké by to mala byť nejaká super cool vec a on je to aktuálne super cool shite, hej. Okej, dobre, rozbijeme tu toto. Rozbijeme tu toto, skvelé a... no, tým pádom les máme ako zväčšinou preskúmaný, pretože hlavnou náplňou toho lesa sú práve tieto ruiny. A nechajte sa zmýliť, je tu ešte pár vecí, ktoré tu rozhodne chceme pozrieť, jo. A sú demihumani. Jeden. Druhý. Ruiny teda máme preskúmané, dúfam, že tam nič viacej není. Jo, táto vec tu, čo spraví, keď toto náhodou nájdete, tak je to veľmi podobné, jak tie sochy, že jo. Toto, ja vám to ukážem, ono to vyvolá... keď to examinete, tak to vyvolá takéhoto borca. A ten pomaly postupne začne kráčať k najbližšiemu dungeonu. Vy musíte sledovať tie jeho stopy, akéby, a on vás navedie, že kde je najbližší donžón. Ale to my teraz robiť nebudeme, pretože je to pre nás zbytočné, jo. Jelikož ja viem, kde ten donžón je, takže vám to rovno ukážem. Oh, hello there, sir. Čo takto chcípnuť? Sa mi páči, ak tí borci majú na chrbte krídla. Používajú ich na manévrovanie a neviem, niektoré špecifické útoky. No, tu je to. Viete, on sem ide, dokonca nás stihol dobehnúť, hajzlík. Tuto dole je to takto krásne zašité. Niektoré dungeony sú fakt brutálne zašité. Jak napríklad tento tu. Takže... Preto sú na niektorých miestach takéto ako navádzajúce veci, navádzajúce ako mechaniky, že jo. Je to hodne cool, no proste. No a ja teraz si dám, dúfam, už level up konečne. Ideme do strengthu. Ideme 20 do strengthu. Máme 20, 20, 20 krása. Tá...
Well, to bolo čisté zmrctvo. To bolo čisté zmrctvo a vidím, že je veľká pasca na hráčov. Tuto nebudem dávať protiútoky, pretože sa tu troška bojím dávať protiútoky. Au, pozrite sa, koľko ľudí tu chcíplo. Jakmile sem padnú medzi tieto krysy a tie sa postupne aktivujú, oni tu chrúbkajú, tak pozrite sa, jaká marha ľudí tu zdechla. Zrazu, jak proste tie červené úplne mláky krvi po nich len, že bomb. A zrazu zistíte, že máte šťastie jak hovado, že ste to tu prežili. Buď šťastie, alebo skills. Jedno z toho. Na to sa už história pýtať nebude, boys. Či ste to prežili pomocou šťastia alebo skillu. Hlavne, že ste to prežili. Okej, krása. Tak to máme dole. Čo to tu máme? Glowstone. Glowstony? Ja neviem, to sú myslím ako... Sekundu, ja som ich nikdy nepoužíval poriadne. Tie glowstony. Môžem to vyskúšať, no prakticky čo by to malo robiť je, že... Wow, to osvetlo je actually docela dobré. Okej, tu dole bude určite boss. Ty vole, to actually osvetluje ako viac, než som predpokladal, ja som myslel, že to bude robiť len nejaký bonk. Ale to osvetluje fakt ako mega hej. Holy shit, tie glowstony sú lepšie, než som si myslel. Pravda, že nie sú nič super úžasné, že jo? Vždycky je lepšie mať za sebou nejaký lampáž alebo nejakú podobnú vec, ale... Kamaráde, ako prekvapivo... Do veľkej vzdialenosti. To funguje. Tieto summoning pooly som nikdy nepochopil, takže... Jestli mi náhodou niekto napíše, jak to presne funguje, tie summoning pooly, tak budem rád. Ja si idem pre tú bedinku, čo som tu mal na začiatku. Pickled Turtleneck. Pickled Turtleneck je niečo ako vaša klasická stamina potka, že si to dáte a máte rýchlejšiu regeneráciu staminy na nejakú dobu. No ukáž, ale jak dlho tie kamene vydržia? Ja myslím, že oni vydržia na stálo, hej. Alebo ne, že na stálo, ale minimálne hodne dlhú dobu a neste v tej jaskyni. Je hodne cool, pretože ako osvetľuje to úplne marhózne, hej. Wow, tej krvi tu proste. Také skurvené jatka, hej. Tak to bolo dobré, dobre, prežili sme, to je hlavné. Čo máme tu dole? Stále nám to tu krásne osvetľuje. Oboj. Oboj, začínam sa troška báť, čo to tu máme. Vyzerá troška jak boss arena nejaká možno. O kurva. No, tak čo si tu vyvoláme? Tu sú není dobré veci, ktoré majú... Na tohto zmrdá. Nej sú dobré veci, ktoré majú, ktoré sú ako jejich moc. Ja neviem, Godric Soldier Ashes, okej. Toto tu je jeden z najhorších nepriateľov v celej hre. A hlavne obrovský bullet sponge, hlavne neskôr v rema nenormálne stupidne veľa života, nechápem koho napadlo, že bude mať toľko života. Okej, voláme si Godric Soldier Ashes. A shit na ňo moc nefunguje, takže... Ohľadne štítu sa nemusíte ani moc snažiť. Ohľadne štítu sa nemusíte moc snažiť, boys. Štít na ňo úplne moc nefachá. OK, dali sme ho dole. Skúsime ho čo najrýchlejšie mu ubrať. Tak, dobre. Silná rana. Ďalšia silná rana, zňukovaný na padrť. Oh shit, grab útok, ja som si vôbec nevšimol, že robí grab. Aaaa, dobre nás požvachlal, ty vole. OK,
Okej, dobre, pohoda, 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 to pôjde. Musím si dať Estusu a dorazíme ho. Yes, krásny gangbang s vojakmi. Godrikovi vojaci ho docela tam likvidovali a docela ho tankovali, hej, chvíľu. Čož mi dalo šancu ho úplne zlikvidovať. Dostali sme Spell Drake Amulet. Alebo čo to? Myslím na imunitu zase proti mágii. Alebo neguje mágiu veľkom. Dostali sme Smoldering Butterfly, čo je mega super, pretože to je, už som hovoril, na bombičky, bombičky, bombičky. Čím viac bombičiek, tým lepšie. Stále mi chýbajú tie mushroomy, do prdele. Vyzerá to tak, že bombičky super, ale houbičky sú troška väčší problém. Bombičiek by som chcel, ale houbičky na to nemám. Tak to bola jedna lokácia. A teraz sa pôjdeme pozrieť na... No, rozmýšľam, že by som išiel sem. Porazil možno toho bossa, ale ešte predtým je tu pár vecí, hej, stále. No, takže budeme pokračovať postupne o tohto churchu. Tam máme tie katakomby, do ktorých som sa chcel pozrieť. A nad katakombami máme ešte niečo, hej. Takže šupí to presto sem. No a tam máme obrovský strom zlatý. Obrovský strom zlatý je veľmi zaujímavá vec, ktorú chcete preskúmať, pravda, že? A tú sochu tuto ani brať snáď nebudeme, pretože ona ukazuje do katakomb, ktoré sú docela jasné. Oni sú toto v stene tohto útesu, by mali byť katakomby nejaké. Káž to sem. Oni sú ako troška zašité za tým stĺpom, ale ani tu nič hrozné, jo. Čože, ty žiješ? What the fuck, bro? Tak, tu máme vstup ďalší do katakomb, super. Otvoríme, no a ďalší dungeon nás čaká s ďalším bossom a s ďalšími pičchovinami okolo toho. Tak, inventár, ukáž to sem, you selected, yes. Dáme si všetky tieto dušičky. Malo by nám to dať možnosť do konca levelu. Tak, ďalší bonfireík. Ja sa pozriem, že čo sú za tieto katakomby, pretože viem, že tuto za začiatku sú jedny katakomby, ktoré sú kurva nepríjemné. Neviem, či sú to tieto, ale dáme si viacej HPčok, hej. Viacej života je vždycky cool. Dáme HPčka tak do 25, wow. Jo, tu sú napríklad tí gargoyly, tu vám to môžem ukázať. Jestli máte tie stone sword key, tak môžete tie stone sword key takto dať do gargoyla. Ja neviem, koľko ich teraz mám. Ukáž to sem. Nie sú to key itemy, dva mám, jo. I môžete dať takto do toho gargoyla a ono vám to... Au. Nemrtvý, jo. Ja neviem, či to náhodou nie je ten dungeon, ty vole, o ktorom hovorím. Jo, počkať do prdele, ak musím doraziť na zemi, ja úplne zabúdam. Musím doraziť na zemi jedného, musím doraziť na zemi druhého. Jo, Warrior Cookbook, nice. A ja neviem, či je to ten dungeon, o ktorom hovorím, ale je dosť možné, že áno. Kamaráde, ako jestli jo, tak bude pekne dlhý a pekne ťažký, jej. No, máme tu minimálne skeletonov. A s tými bude troška teraz problém, pretože ja jakožto týpek s mečom a bez nejakého holy poškodenia a podobných vecí, tak... Budem ich o mnoho ťažšie zabíjať, nemá žiadnu tupú zbraň a nič podobné. Čož je problém. Skeletoni sú hrozne odolní proti práve zbraňam, ktoré takto mám ja. Okej, skúsime tohto doraziť, pretože tam tí mali luky. To znamená, tí by nemali ísť smerom ku mne. Tam budú čakať s tými lukmi. Jo, vyzerá to tak, že moja intuícia bola správna. Tak, pozor na tie luky. Dorazíme tohto tu, schováme sa za stĺpom. Dorazíme borca. Neviem, jak mi... oni vždycky akéby uskočia a dajú mi ranu, hej. Malú ranu, ale dajú ranu. Ne, žiadne také, ja som vedel, že ešte pokračuješ v útoku sráču. Tak, sípni. Dobre, paráda. No, toto bude troška pomalšie, pretože hovorím, tí skeletoni
fakt odolný, no, ako proti ostrým zbraniam. Oni by práve potrebovali nejaké tupé zbrane na nich alebo niečo. Čo to do prdele? Kurva, ďalší, jo. Hlavne toto je hrozná nepríjemnosť, jak sa kedykoľvek za vami vedia spavnúť, keď si nevšimnete herby kosti. Nasrať. Oh boy. OK, here we go. Tak, znova budeme zdrhať pred plameňmi. Alebo do plameňov, lepšie povedané. Come on, come on, come on, come on, yes! Ja som to do prdele vedel, že je tu Skeletor. Tak, sa tu musím byť so Skeletorom. V safe časti. Tam bol tuším ešte jeden nejaký, jak som sa tak na to pozeral. Oh, shit! Okej, dole s tebou, zmrde. Tak, žiadne ohne pre Franka. Human bone shardy. A vidíte, že tam hore, to je to, čo som ukazoval v tej minulej hrobke, alebo v tej minulej katakombe. Že sú možnosti využívať týchto vecí. Vy keď skočíte priamo pri nich, smerom hore, tak jak keby ich kopnete, že jo? Tým vašim skokom tam dáte 1 HP damage a tým pádom aktivujete to, že idú hore. No a tuto máte, niektoré lokácie sú takto práve zašité. Niektoré lokácie sú takýmto spôsobom úplne zašité, že musíte použiť akéby tie stĺpy. Musíte použiť tie stĺpy ako odrazový mostík, jo. Tak kam som sa to dostal, hej? Je to správna cesta, alebo je toto vedľajšia cesta? Kto vie? Krásny skokanský útok, skvelé. Dorážečka na zemi, skvelé. Á, to sa úplne podarilo, ale nevadí. Tak, tie skvelé, dorazíme a je to. Čo to? First of hidden path. First of, shut the fuck up. Liar ahead. Klamári. Všade klamári. Keby ste podľa týchto ľudí mali nachádzať hidden party, tak ich v živote nikdy nedostanete, pretože kamaráde by ste museli otrieskavať každú stenu. V každom prípade máme otvorené dvere, takže toto nie je ten dungeon, o ktorom som hovoril. Tento je hodne rýchly. Tento je aktuálne hodne rýchly, ale ja sa ešte vrátim, pretože tu bola nejaká cesta bokom. A nenecháme ani jeden centimeter nepreskúmaný. Tak, toto dám dole, aby mi to neoholilo prdel. Kámo, ja viem, že si nažive. Vstávaj. No teda, ako nevedel som na 1000%, že je nažive, ale bol som si docela istý, keď som tam videl tie kosti na zemi. Tak, thank you. Ah, shit. Štyria sú tu, jo. To jedného som zabil náhodným máchnutím do boku, vidím. Grave Glowsword a máme to. Super, paráda, takže... Ja myslím, že dungeon hotový, akurát teda ako... Akurát teda ako mi príde hrozne malý, hej, hrozne... Hrozne, že tu počujem ešte nejaké veci, aké by. Hrozne mi príde, že tu ešte niečo je. Možno, že sa mýlim, ale... No necessary item ahead. Human bone shard. Hidden pad ahead. Ty vole, to sa mi nezdá, hej, ale ako ešte tu počujem nejaké... No hej, by the way, začali mi susedia zase vrtať, takže dúfam, že to nebude príliš počuť na videu. Zdá sa mi, keby som tu ešte niečo počul, hej. Ale tak možno mi len jebe, ja sa musím potom pozrieť, či náhodou v tomto dungeon ešte niečo není. No, ako bývajú občas týchto
lokáciách, pozavierané veci, tajné veci a tak ďalej a tak ďalej. No a kde to máme? Ja tu mám vchod k bossovi, koľko mám? Rozmýšľam, že by som tam išiel s 5 miestusami. To by mohlo ísť, hej, to by nebol až taký problém. Tak let's go. Uvidíme, čo to bude zač. Je to... Symmetry Shade. Okay, Symmetry Shade je väčšinou pomerne jednoduchý, ale má hrozne veľké poškodenie. Hlavne sa ľúbi takto... ...teleportovať po všetkých Kristusoch. Aha, a zabiť ma. Boj. Ten jeho útok je stupidný. Wow. Ty vole. To bol hodne príjemný shit, ty vole, tie jeho kombá. Ja som si nevyvolával to. Lutel the Headless, ja som si nevyvolával na schvál ako Summoner, pretože som si myslel, že to zvládnem. No a skoro som to nezvládol. Kurva, fix ten dal strašné bomby, hej. Hlavne ako ten jeho mega útok s tým bleedom je stupidný. Mi prerazil štít, tak som si načisto myslel, že je po mne. Spravím milión rán, ty vole, dávam bleed a ste píči. Tu mám zase ten štít znova nepomôže. Ja som to hovoril, proste štíty v tejto hre sú na jednu stranu dobré, na druhú stranu úplne štíty, pretože ako hrozne veľa veci ako bleed, mágia, nekonečné komba, nemôcť použiť block counter a keď ho aj použijete, tak nepriateľ vám väčšinou zdrhne zraní, odportí sa nekam do piče, tak ako reálne nie je to úplne aj použiteľnejšie, hej. Shit, zase rolujem proste, to je klasika, hej. Som hovoril, že toto budem brať ako block counter, ako ten prechod a stále rolujem. Ale to je možno aj team boys, že ako momentálne sa to úplne inak nedá. Ja dokedy nezoženem, dokedy nebudem mať dostatočné staty, ja dokedy nezoženem naozaj nejaký great shield, tak ako reálne tento playstyle není úplne možný, že jo. Well, v každom prípade získali sme veci, zabili sme bossa a hlavne sme získali jeden summon, ktorý je hodne dobrý. On je hodne dobrý v tom, že je to jeden z najodolnejších summonov v hre. To znamená, že ako prežije aj Kristusa. V čom není dobrý... Sekundu. Talk to Melina. Ja môžem pokecať s Melinou, jo. Spoken echoes linger here. Words of Queen Marika, who vanished long ago. If you wish, I will share them with you. In Marika's own words, then, after thy death, I will give back what I once claimed, return to the lands between, wage war, and brandish the Elden Ring, grow strong in the face of death. Warriors of my lord, Lord Godfrey. OK, zaujímavé. Predpokladám, že teraz ako moc rún nemám. V každom prípade... Boys, tu sa s vami budem lúčiť. Táto epizódka je za nami. Dúfam, že sa vám páčila. Jestli áno, palec hore. Díky za prezretie. Nezabudnite čeknúť aj streamy, živé vysielania, ktoré sú od 12. hodiny do 19. hodiny. No a my sa uvidíme pri ďalšom diele Elden Ringu. Majte sa krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.